Tak prvé, čo mi napadne, keď niekto povie slovo IPčko, tak je priateľstvo. Jednota. Pravda. Nádej. A čety. Práca v IPčku mi dáva veľa. Učím sa tým byť možno empatický pre iných. Je to asi o tých skúsenostiach, ako pracovať s ľuďmi a že nie je všetko také ideálne, aké o tom píšu knihy alebo... Ale je to aj o mojom sebapoznávaní. Tým, že tam sú ľudia, ktorí majú rôzne problémy. Mne to dalo to, že mi to ukázalo, že ako strašne veľa ešte neviem. Že keď som nad tým uvažovala, tak som pochopila, že bez vnútornej motivácie sa to robiť nedá. A že veľmi často si ľudia vedia pomôcť sami, alebo teda poznajú svoje možnosti, len sa potrebujú o tom s niekým porozprávať. Znamená to pre mňa šanca alebo možnosť dostať sa možno bližšie k ľuďom, ktorí to potrebujú. Tak ma to istým spôsobom naplňa. Sú to naši dobrovoľníci, nadšenci, ktorí si povedali, že to idú skúsiť a chcú tráviť čas k dispozícii s inými ľuďmi. IPčko je internetová poradňa pre mladých. Chce to byť taká ako keby IP adresa, alebo internetová poradňa, alebo inštitút prijatia, ako sa volá to naše občianske združenie. A chceme byť k dispozícii mladým ľuďom, ktorí sa cítia sami vo svojich problémoch a nevedia ich riešiť, alebo nemajú odvahu robiť nejaké kroky vo svojom živote. IPčko je miesto, kde sa môže ozvať, keď má nejaký problém. A keďže sme v modernej dobe, tak nemusí sa ozývať telefonicky, ani nemusí nikam ísť, ale stačí, že sa zapne online a zadá tam www.ipčko.sk a ide. IPčko je miesto, kde môže byť ten človek sám sebou, kde sa nemusí báť, že čokoľvek, čo v jeho živote, za čo sa hanbí, alebo čo mu je nepríjemné, nemusí sa báť to ukázať s tým, že nebude odmietnutý, bude prijatý taký, ako je, nemusí sa nejako meniť alebo prispôsobovať. Môže jednoducho, IPčko je miesto, kde ten človek jednoducho môže prísť a proste tam byť taký, aký je. IPčko som nikdy nechcel robiť. Ja nemám rád internet, nemám rád virtuálne vzťahy, ale keď som prišiel domov po práci, som predtým pracoval v Nízkoprahu na Orave, tak som mal plný Facebook zahltený správami o týchto detiek. A jednoducho som vnímal potrebu, že my potrebujeme vytvoriť, tí mladí potrebujú priestor, kde ich berú vážne. Je ich dosť? Ako sú také, že sú silnejšie dni, slabšie dni, potom je to aj mesiace sú silné, slabšie, hej, že aj tá jesenná depresia bola akadečo, takže sme mali aj husto fakt. Ale tak v priemere, som si to vypočítala, že je to takých tých 30 chatov za deň. Pritom jeden chat trvá hodiny. Ľudia si vytvorili taký paralelný svet spolu s tým internetom, ktorý im dal taký pocit bezpečia. V podstate ten internet je výhodný v tom, že človek sa môže veľmi, veľmi dobre pripraviť na to, čo povie a ako to povie. Býva pravidlom, že sú to veci vzťahové.
Lebo proste my ako ľudia žijeme vo vzťahoch. Keď sú tie vzťahy okolo nás nedobré, tak zrazu nás to nutí niečo s tým robiť. My sme si na začiatku mysleli, že si budeme tak akože kecať v podstate o bežnom živote. A to, čo sme my zažili, hneď ako sme tú poradňu spustili, je to, že tí ľudia nám naozaj veria, že chodia za nami s tými svojimi príbehmi, s reálnymi príbehmi. A také obdobia, ako bolo to pred pol rokom, že som rozmýšľal, že čo ďalej, tak takých období je viacej. Hej, ono je to v podstate vždy pri klientovi, s ktorým nevieme ako ďalej. A veľakrát si kladieme otázku, že či mu pomáhame alebo nie. A potom príde nejaké pozbudenie zvonka a ideme ďalej. To, čo si ja uvedomujem, tak je zodpovednosť, ktorú máme. Že my sme vstúpili na trh a ľudia, ktorí s nami už písali, vedia, že sme tam pre nich. A keď majú zase nejaký problém, tak vedia, že môžu prísť kedykoľvek. Čiže je to taký náš záväzok voči ním. A musím povedať, že pre mňa je motivujúce to, aký sme tým. Že my proste, že tá naša organizácia, ten náš projekt nestojí na mne alebo na nás troch, ale že stojí na veľmi veľa ľudí zvonku, ktorí fakt nám fandia a nielen, že fandia a hovoria, že vy ste super, ale že sú ochotní nám pomôcť. Mnohokrát ľudia, ktorí nám píšu, si s nami písať počase prestanú a potom sa vrátia. Povedia nám o tom, čo im IPčko dalo do života. Pre nás je toto taká spätná väzba, že to funguje. Niekedy sa môže stať, že sami nevieme, v čom sme tomu človeku pomohli, kde bola tá zmena, ale zatiaľ sa nám ukazuje, že to zmysel má, že to ľuďom pomáha, že to treba. Ja to tak hovorím, že by som chcela, aby IPčko bola značka. A to znamená, že by nám ľudia verili a vedeli by, že áno, to IPčko, tam nájdem, čo potrebujem. Ja by som chcela, aby o IPčku vedeli všetci mladí. Ja by som možno, že bol rád, keby IPčko dokázalo zmeniť niečo v zmýšľaní ľudí. Mladých, starých.